bratia a sestry, kto si privolal víťa? Lucius, a ty čo tu robíš? Však som myslel, že si dole na káve pri kotloch. Moloch, neprezrádzaj. Však ja som na severnom pole. Čo mi tu ty vyprávaš? Za pičoviny. No nie si tak úplne na severnom pole. Ale prosím ťa, ty chlípnik starý jeden. Samý tučniak je tu vedľa teba. Tak kde som potom? V kostole svätého Molocha. Do piče! Kopytá ma pália. Prisám, Váčku, máš pravdu. Zle som vystúpil ja. Nič ste nevideli. Čekuj to, Santovo Bentley. Krása. Brutálne, ale musím si dať s tým skúšobnú jazdu, lebo nemám ešte vychytané tie zimné gumy a koľko koní to má? 7 soby. Ale čo by, čo si blbý, však 6 ich tu vidím. No a tohto nerátaš? No toho nerátam s červeným nosom najebaného, čo chodí a všetkým snehuláky vychaluje mrkvis a potom príde za mnou a kúske mi penis. Zober ho do dielne, musíš ho opraviť, čáva. To víš, že ho opravím? No dobre, natankované, brácho. No a nevím, čo pijú. Však dáme škanistre, ne, dolej ho celého. Aha, vidím, počkaj. Ale demu to leješ, jebnutý si? Sorry. No, veď preto. Tak ja si dám okružnú jazdu zatiaľ okolo ľadu a ty tu dohliadni na to, aby henty mali zmrdy urobili všetky darčeky, nech je to na čas. To víš, že dohliadnem. A jak funguje toto GPS-ko? Tam máš taký čudlík. No poďme, chlapci, do roboty. Bez Santa Clausa ťa mám piči. Ale však deti budú smutné. Deti mi nedajú výplatu. Makáme kokoti! Ty si Santa? No ne, tvoja matka, ty piča. Ale už ťa mám. Tak ty chceš roznášať darčeky? Ty Turek. Ty Arab. Ľúbilo sa ti to? Tak tu naklikni na subscribe, alebo tu na náš e-shop, ahoj.